Stredná odborná škola v Považskej Bystrici oslavuje v tomto roku 45. výročie od svojho založenia. Pri tejto príležitosti zorganizovali na škole slávnostnú akadémiu, ktorej súčasťou bolo spomínanie na históriu, ale aj oceňovanie zamestnancov školy. Škola má svoju tradíciu, síce iba 45-ročnú, ale zohráva dosť významnú úlohu v regióne, hlavne z toho dôvodu, že vyučujeme hlavne stavebné odbory, kde naši absolventi sa veľmi dobre uplatňujú na trhu, plus od 79. roku vyučujeme aj autárske profesie a v súčasnej dobe ich vyučujeme ako jediní v Považskej Bystrici. Čo sa týka hodnotenia, myslím si, že ako škola sme úspešná, vzhľadom tomu, že sme robili veľký projekt, ste už dávnejšie, ale boli sme jedna z prvých škôl, ktorá sme mali vybudované CAD centra, kde sme zabezpečovali vyučovanie rôzne rekvalifikácie v tej dobe a plus sme škola, ktorá uviedla na trh nový učebný odbor monter suchých stavieb. To bolo si ešte v roku 1999, ale odtedy tí žiaci, stretávame ich, sú veľmi úspešní. Na čele školy sa vystriedali traja riaditelia a jedna riaditeľka. Tá pôsobila v tejto funkcii 23 rokov. Keď som sem prišla, tak všetci hovorili, že tam chodia len takí murári. To sú len takí. Priznám sa, že práve tento postoj ma veľmi inšpiroval a motivoval. A z len takých murárov sa potom stali chlapci, ktorí vyhrávali medzinárodné súťaže. A nie len murári, aj automechanici, inštalatéri. Takže naozaj tá hrba pohárov víťazov, ktoré na škole sú, svedčí o tom, že naozaj boli dobrí. Že sa menili, no ako sa mení doba, tak sa meníme aj my ľudia. Menili sa aj žiaci, ale som veľmi rada, že aj po toľkých rokoch, keď ich stretávam, tak sa priznávajú, pozdravia, opýtajú sa, ako sa darí, pochvália sa svojimi deťmi, svojimi úspechmi, svojimi rodinami. Takže to je také hrejivé. Dnes sa viacerí rodičia boja dať svoje dieťa na niektoré odbory v rámci strednej odbornej školy. Nesúhlasia s tým, aby ich deti išli na učebné odbory. Hoci sú to aj študijné odbory, tam nie je problém a nikdy nebol a ani v súčasnosti nie je problém, ak si šikovný žiak ukončí trojročný učebný odbor a urobí dvojročnú nadstavbu, maturitu, má otvorené dvere ktorejkoľvek vysokej školy u nás, takže v tomto problém nie je. Problém je stále asi možno v tom nazeraní, hoci dnes murár, inštalatér, automechanik, to sú páni podnikatelia. V tomto momente naša škola patrí medzi menšie školy. Máme samozrejme nadaných žiakov, šikovných, ktorí sa uplatňujú na rôznych medzinárodných súťažiach, hlavne zručnosti, ako sú obkladači, murári, montéri suchých stavieb, ale samozrejme, nájdu sa aj slabší žiaci, ale takto myslím, že to je na každej škole. Škola úzko spolupracuje aj s priemyslovkou vo Valašskom Medzižičí a zároveň je zapojená vo viacerých projektoch. Pracujeme na projektoch v rámci Erasmusu, sú to výmenné stáže žiakov. Minulý rok sme mali projekt pomerne veľký, ktorý nebol teda zameraný na žiakov alebo na učiteľov, kde sme mali družobné školy z Rumunska, z Čiech, z Talianska a naša škola, kde chodili učitelia a porovnávali úroveň a kvalitu a hlavne systém vzdelávania v jednotlivých krajinách. Popriať škole k významnému výročiu prišiel aj župan Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška. Ja si myslím, že táto škola má svoje opodstatnenie na trhu práce, aj keď má v súčasnosti len niečo málo cez 200 žiakov, čo je naozaj veľmi nízky počet, ale škola práve má také študijné a učebné odbory, na ktoré je veľmi ťažko zohnať žiakov zo základných škôl a sú to pritom remeslá, hej, je to inštalatér, stavbár, murár a tak ďalej, ktoré sú naozaj veľmi potrebné na trhu práce, požadované, ale stále nejakým spôsobom sa nedarí tej škole toľko žiakov presvedčiť, a hlavne teda ich rodičov, aby prišli na túto školu, ale aj napriek tomu si myslím, že táto škola do budúcna bude mať viac žiakov, čo pevne verím, teda dúfam, verí v to aj pán riaditeľ. A my ako Trenčiansky samosprávny kraj sme im za tie posledné roky pomohli aj nemalými investičnými prostriedkami. Za posledné 4 roky išlo z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja do tejto školy takmer 400 000 eur. A máme pripravený ešte jeden projekt, ktorý bol schválený na zastupiteľstve Trenčianskeho samosprávneho kraja v hodnote ďalších 1,4 milióna eur, ktorý by bol financovaný teda z integrovaného regionálneho operačného programu. Okolo 1 000 000 eur z tohto projektu je na stavebné úpravy a ďalších 400 000 je práve že na vybavenie na tieto rôzne technológie, ktoré táto škola potrebuje. Takže škola má určite svoje opodstatnenie. Ja
si želám a pevne verím, že v budúcnosti bude záujem aj o tieto tie tradičné remeslá a remeselné zručnosti. Remeslá, ktoré sa na škole vyučujú, dnes na trhu práce chýbajú. Ja pevne verím, že aj v budúcnosti sa nám bude viac dariť týchto žiakov na tieto tradičné remeslá, ktoré chýbajú na trhu práce, nielen tu v Povazke, ale aj v celom kraji. Určite sa bude dariť viac týchto žiakov zo základných škôl získať pre túto školu. Ja im želám všetko najlepšie, chcem im zaželať veľa úspechov, 45 rokov nie je až taká veľká doba, je to teda ešte mladá škola. No a nech sa im darí, chcem poďakovať všetkým, ktorí tu predtým učili, ktorí tu učia aj teraz a za to, akým spôsobom vychovávajú týchto svojich absolventov. Táto škola počas tých rokov pôsobenia získala nielen dobré meno na Slovensku, ale aj v zahraničí. Som pyšná, že tie kontakty a vzťahy či s našimi školami na Slovensku alebo v zahraničí sú stále živé. A dôkazom toho je aj to, že pani riaditeľka Mikula Štíková z Malovského Mezižiči je tu dnes na oslave. Slávnostná akadémia sa niesla v priateľskej atmosfére. Vystúpili na nej žiaci, ale aj vzácni hostia, ktorí prišli škole k výročiu zablahoželať.